Pozrite sa okolo seba. Aká je veková skladba nás, čo tu sedíme? To je presne to, čo som hovoril počas všetkých protestov, ktorých som sa zúčastnil, že tam boli muži nad 50 a prepáčte mi za výraz, nasraté ženy. A my, muži, sa môžeme hanbiť. Tak ako sa hanbím niekedy za slovenských mužov, lebo ako povedal moderátor Infovojny, kde sú tí 120-kilovi namakaní chlapci v posilovniach? Prečo nechávajú za seba bojovať svojich rodičov, svojich starých rodičov, svoje staré mámy? V našom genofonde sa niečo muselo pokaziť. Lebo muži majú chrániť svoje ženy, svoje deti vlastnými telami a miesto toho nás museli zastúpiť ženy. Jednej východniarke som povedal, kvôli takým ženám, jak ste vy, sa zo mňa stal feminista. A ona mi povedala, viete čo, pán Šarkezi? To ja by som rada žena zostala, keby muži mužmi boli. A to je ten problém. Hej. Všimnite si, teraz som veľmi rád, mladí muži sú tu niekoľkí. Ja keď vidím mladého muža, mladého človeka, ktorý sa zaujíma o dianie, mne srdce podskočí. Pretože mal som taký rozhovor s 30+, vysvetlil som mu nebezpečenstvo Trojmoria, nevedel, ktoré tri moria, nevedel, ktorých 12 štátov. Keď som mu povedal, že hrozí nejaká anektácia zo strany Poľska alebo Maďarska, nevedel, čo to je, keď som mu to vysvetlil, povedal, nech anektuje aj Fínsko, mne to je jedno. Len nech mám, čo potrebujem. Horma, čo potrebuješ? Najnovší mobil, najnovšie nejaké oblečenie a drahé tenisky, to je zmysel tvojho života? Ako povedala moja kolegyňa, ja som si trošku cez tie 2 roky vytrpel, jednoducho som odmietol rešpektovať nezmyselné príkazy, lebo stále hovorím, že ja som nikto, ja som malý, nepatrný, po uši zadlžený podnikateľ, ktorý má ale vysokú potrebu sebaúcty. Mne nemôže niekto povedať správ kotrmelec, alebo urob stojku, lebo to niekto povedal. Taký sa ešte nenarodil. A preto sa čudujem, že u mnohých ľudí, našich spoluobčanov, chýba táto potreba sebaúcty. Viete, tento môj príbeh zaujal, mal som 25 policajných razí, mal som 2 súdy, všetci hovorili, že ma zavrú. A ja som si myslel, že ma zavrú. Vyhral som, ja som tie 2 súdy vyhral, ale samozrejme štát nemôže pripustiť, aby jednotlivec porazil systém, tak teraz sa do mňa obul Úrad verejného zdravotníctva. Chcú vydať, najskôr by chceli dať 5000-ovú pokutu, odmietol som zaplatiť, tak prezident policajného zboru na tlačovke sa o mne vyjadril, že som neseriózny podnikateľ, ktorý nerešpektoval protipandemické opatrenia, preto on navrhuje pokutu vo výške 20 000 eur a odobratie živnostenské oprávnenia. Povedzte mi, čo je jeho do Úradu verejného zdravotníctva. V takomto štáte žijeme, ale my hlavy neskloníme a chrbty neohneme. Mnoho politických strán sa začalo zaujímať o ten môj príbeh. Ponúkli mi členstvo, odmietol som všetky. Až som sa zahľadel do Národnej koalície, ktoré som uveril. Ja neviem robiť niečo, čomu neverím. Robil som to rok, žil som preto, robil som 20 hodín denne. Keď som sa presvedčil, že jedno sa hovorí a druhé sa robí, tak som odišiel, hoci som mal z ich pohľadu 4. miesto na kandidátke. Takmer istý parlament. Ja kašlem na parlament. Ja som neprišiel sem preto, aby som ja bol v parlamente. Ja chcem, aby to, čo robím, malo význam. A rozhodol som sa, že už nebudem mať nič nikdy so žiadnou politickou stranou, až tuto pán Kotleba ma zavolal a povedal mi, že keď sa naozaj tí srdciari na to vykašľú, tak zase len uvoľníme miesto týmto potkanom. Takže ma naštartoval a ešte urobil také gesto, že na počesť mojej reštaurácie s číslom 37 mi dal číslo 37. A nemusel som byť členom, som nezávislý kandidát. A keď som si to tak prehodnotil v hlave, tak som zistil, že naozaj tá ľudová strana je jediná na celej politickej scéne. A môžete mi veriť, lebo ja by som za peniaze a za nejakú vidinu niečoho nerobil. Ale toto je naozaj jediná strana, ktorá sa dostala do parlamentu vlastným pričinením, bez pochybných koalícií a bez oligarchov. Preto si môže dovoliť robiť, čo uzná za vhodné a ísť za svojim svedomím a môže si dovoliť tak aj konať. A verte mi, že ľudová strana, ja som sa v nej našiel, lebo chodíme na tie hranice. My nechodíme len pred kamery.
Auta ľudovej strany majú 200 tisíc plus, lebo celý rok, celé volebné obdobie chodia medzi tých ľudí a pomáhajú. Pomáhajú núdznym, pomáhajú prácou a chodíme na tie hranice. Sme tam vodne, sme tam v noci, monitorujeme, riadkujeme. Viete, ja som mal niekedy SBS-ku a mám patričný výcvik. Ja rozoznám, či sú to bábiky alebo vlci. A toto sú vlci. 98% z nich sú bojaschopní mladí muži a len 2% sú ženy a deti. Toto, ak ste niekedy počuli o Calgaryho pláne, toto je naplnenie Calgaryho plánu. To je presne vedomá genocída obyvateľov Európskej únie a čudoval som sa, že od začiatku bola podporovaná Rothschildovským klanom a podielali sa na nej aj také osobnosti ako Albert Einstein. Nechcem dlho rečniť, toľko som vám chcel povedať a nebudem robiť lacnú agitáciu, že voľte mňa a voľte 21. Ja si nemyslím, že ja som ten, kto má ľuďom povedať, koho majú voliť, lebo vy to nepotrebujete, vy máte vlastný mozog. Ale položte si otázku, čo chcete? Chcete vystúpiť z Európskej únie? Chcete vystúpiť z NATO? Tak potom iná šanca nie je. V Národnej koalícii som sa na to chytil. Najskôr hovorili, že chcú vystúpiť z Európskej únie. Potom to alibisticky prehodili na plebiscit, respektíve na referendum, ktoré nie je možné. Chceli povinné referendum. V demokratickej krajine, kde nie sú povinné voľby, nemôže byť ani povinné referendum. A nakoniec sa spoja s kým? Hovoria, že sa spojili pre národ? S kým? S izraelským prisluhovačom? Včera som počúval Fica a povedal, že v žiadnom prípade nepodporí žiadnu petíciu ani referendum v prospech vystúpenia z týchto dvoch organizácií. Tak keď my sa spojíme, zohneme hlavu, na čo tam budeme? Čo potom tým chcem sledovať? Sledujem tým prospech národa? Prospech našej vlasti, alebo svoju vlastnú kariéru. Aby som ja mal svoj. Národ je zbedačený a ja budem mať svojich 5,5 tisíca? Môžem, by som sa nevedel pozrieť do zrkadla, keby som niečo také urobil a hanbil by som sa. Lebo pamätajte si, že raz sa vaše deti, moje vnúčatá budú pýtať, čo si robil ty, otec, keď sa toto dialo? Čo si robil ty, dedo, keď sa toto dialo? A ja sa budem môcť mojim vnúčatá pozrieť do očí, lebo ja som robil, čo som vedel. Ďakujem.